večer ešte raz. Tak, je tu strašný hluk a nepočujeme sa dobre. Ale nejak to zvládneme, dúfam. Ja by som veľmi rád všetkým poďakoval, že v takomto hojnom množstve ste sa tu zišli dnes. Ďakujem Jožkovi Martiniakovi, ktorý zorganizoval tento večer, lebo bez neho by to asi ťažko vzniklo. Ja osobne som už ani nedúfal, že niekedy tu budeme takto hrať a v takéto zostave dokonca. Takže v tejto zostave sme tuším hrali naposledy roku 1996, tuším v takejto zostave. Posledný koncert bol v roku 2000, takže máme tu rok 2012. A je to možno také znamenie, že čo ja viem, čo sa môže ešte zomrieť do konca roka. Na úvod to bola skladba z Dema Depressive Reality z roku 92, pesnička, ktorá má pekný text, Under the Globe. A teraz to máme pesničku Tomorrow Will Be Late. We'll be right back.
Ďakujeme pekne. Teraz tu máme pesničku, ktorá sa volá Depressing Reality. We'll be right back.
depression reality, ja som úplne skôr depression reality. Dobre, dáme si pesničku, ktorá má názov Vampir. Ďakujem za pozornosť.
teraz si dáme takú jednu novšiu pesničku z roku 93. Messenger of Victory. Dali na ten boj, tak musíme to nejako dobojovať, nie? Tak ideme na pesi.
pesničku, ktorá vyšla na CD-čku Grey Infinity a je to titulný názov. Thank you.
Ďalšia pesnička je takého instrumentálneho rázu, ale trošičku si počkám, lebo musím si doľadiť gitaru. Kto bude vedieť nejaký vtip, tak môže ísť pozrieť. Pozrieť. Teraz, aby ste sa nenudili, dobre? We'll be right back.
dáme jednu takú. Trošičku vás poprosím, aby ste boli mierni pred pódium, lebo aparatúra je drahá záležitosť. Dobre. Dáme si teraz takú jednu peknú pesničku, ktorá sa volá Lenin. Viete, kto to bol Lenin? Pozri na to množstvo skomu Lenin, Lenin, Lenin.
Ďakujem pekne. Teraz na záver tohto setu si dáme takú jednu veľkú hitovku, ktorá bola natočená v spolupráci s rappermi, ktorí niekedy tu nafungovali NMP, takže feel like shit. Ďakujem, stačilo. My už fakt nemôžeme ďalej. Mokrý pivo.